No tak, toto som pripravoval celé 2 minúty, takže dúfam, že vám to bude chutiť. No vezmite si, áno. Je to na tom najkrajšom toaletnom papieri, aký som zohral. Pozor, pozor. No, tak počkaj. Ešte musím povedať, že prenajať tieto priestory, tento zapadákov, ma stálo celé 1 euro, takže dúfam, že si to tu užijete. No a pustíme sa do toho, no. Ako si to robil? No, musel som to celé tie 2 minúty opekať a potom som to musel, je to výborné, posoliť, dať tam korenie a vypražiť na čistej záchodovej vode. A takéto z toho niečo vzniklo, no. Je to výborné, ale keď vás pozvem ja, tak vám bude zrak prechádzať z môjho jedla. A keď vás na budúce pozývam vás ku mne, áno. A vy tam radšej nechoďte. Vynikajúce. No, takže a teraz sa pozrieme, čo si o tom myslíte. Bolo to výborné, milujem to jedlo, áno, bolo to výborné, koľko si s tým dal práce, ešte prenajal priestory a ten program, to bolo skvelé, áno, ale verím, že ja budem mať oveľa lepšie, budem mať najlepšie. Áno, strašne výborné to bolo. Áno, musím ho pochváliť. Úplne to bolo výborné, to jedlo a tie taniere. A tým mu dávam 8 bodov. Mne sa osobne veľmi páčila tá estetika. Úplne tie taniere, to bolo úžasné. Úplne úžasné. No a preto ti za to dávam 10 bodov.